Príjemný dobrý večer, dámy a páni, milá mládež, ctení hostia. Vitajte na záverečnom programe dnešného dňa, ktorým je vystúpenie folklórneho súboru Železiar z Košíc. Predstaví sa s programom Takáto tá naša nouta. Súbor Železiar pôsobí na slovenskej folklórnej scéne od roku 1964. Zameriava sa na prezentáciu ľudového umenia z regiónov Abov, Zemplín, Šariš a Spiš. Je známy špičkovou interpretáciou ľudových tancov a vynikajúcou ľudovou hudbou v spojení so ženskou speváckou skupinou. Patrí medzi najlepšie, najznámejšie a najuznávanejšie súbory na Slovensku. Celú existenciu súboru sprevádza interpretačná vyváženosť a rovnomernosť hudobnej, speváckej a tanečnej zložky. V kompaktnom celku vynikajú najlepší solisti, a to tanečníci, speváci i muzikanti. Železiar vyniká sviežou dramaturgiou, experimentálnou choreografickou tvorbou, schopnosťou ponúknuť netradičné spojenia, ako aj prienik rôznych štýlov. Využíva širokú škálu ľudových hudobných nástrojov, prináša autentické a štýlovo čisté choreografie s pôvodnými prejavmi tradičnej ľudovej kultúry východoslovenských regiónov. No popri tom smelo siahne aj po vtipných javiskových štilizáciách, ktoré vybočujú zo všetkého zaužívaného a známeho. Ohúri, prekvapí, vyvolá diskusiu i poetickú náladu. Dôsledne ťaží z toho najčistejšieho ľudového umenia, chráni, pestuje a šíri to, čo sa nám zachovalo. A o toto všetko sa stará vynikajúci a dlhoročný choreograf a umelecký vedúci pán Vladimír Urban. V mene všetkých organizátorov srdečne vítam u nás v Kokave nad Rimavicou folklórny súbor Železiar, prajem im príjemnú pohodu pri vystúpení a vám, milí priatelia, prajem pekný umelecký zážitok. Že sme v Kokave, že máme možnosť ukázať svoj program. Trošku je riziko, že ten náš program vlastne už je nočný a riziko je, že prišiel rozprávať vedúci súbory. Ale vedú, títo členovia súboru mladí sa zhodli veľmi rýchlo, že najlepšie bude, keď pôjde vedúci, lebo že on je starý, keď sa pomýli, však už má roky, tak to môže byť. Už tak som tu. A kvôli. Kvôli čomu? No, krátko vám budem chcieť povedať o tom, čo prinášame na javisko. Začíname folklórom z okolia Košíc, teda z regiónu Abov, a bude čosi, čo je celkom typické, to znamená, bude trošku mužského tanca, ženská kariška, tanec do šaflíka, pochopiteľne za tým, ktorý si bude čardať, ale medzi tým dáme aj také, že tanečná hra na gazdu, alebo tanec medvec. Medvec to je vtedy, keď jeden muž a dve ženy. A potom na záver, kedy si sa bude tancovať rezge. Sme v Karpatskom oblúku, tam je veľa takého, čo niektorí hovoria, že je jednotná kultúra. Jednotná kultúra, áno, ale odtiaľ potiaľ, lebo rezge čardaš bol kedysi modný tanec. Ten modný tanec Vyslavčania, to je dneska súčasť mesta Košice, si otočili po svojom, tak predovšetkým taká melódia ostala a rezge sa premenoval na rezge a je z toho potom taký čardaš, že budete vidieť posledom tanci z tohto bloku. Veľa som hovoril, ale predstavám vám všetkým prajem veľké bohatstvo pekných zážitkov so súborom Železiar. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gazdota dotu. Gazdolsku. Thank you.
Zábova, skočíme si na šariž a náspiš, toho vám niečo ukážeme. Najprv naša speváčka, ktorá dnes tu reprezentuje spevácku skupinu Sivonka Tyčová, vám zaspieva dačo zo šarižského jastrabia. Potom by ste si mohli pozrieť kúsok takého chorovodu, ktorý sa volá jednoducho bránička, šašom. O nič iné tam nejde, len tie bráničky, čo sa pri chorovodoch robievali. Prídu tanečníci zatancovať raslavické tance, potom sa pridá parádnica zupni. To je z Kyjova taký tanec, že ženské koleso, no ale oni, tí rusnáci, tak im nevychodili hutoríme. Oni veľmi radi si rytmus tak vedia povydúbkávať, takže si ho vypočujete v ich podaní. No a potom prídu ešte chlapci, takými variáciami na romské rytmy. Nebude to až taký prísny romský tanec, ale niečo z toho romského by z toho tam malo prísť. Takže na ďalší blok dlhá reč vedúceho a vám projem ďalej dobrú zábavu.
Nasledujúci tanec je Slovce Jakubany, to je dneska stará Ľubovňa a je to na Spiši a žijú tam teda tí Ruslánci, čiže sa spievajú v ruslánskom nárečí, dialekte, pesničky a majú takú osobitú podúpavý tanec. Ja som ho pred chvíľou zabudol uviesť, takže toto keď príde, tak potom až budú zasladiť tie tanecie a tradíce ľudí a cigánske variácie. Thank you.
Thank you.
Ďalej si Zabova, za čo bolo z toho Šariša Spíša, no a teraz pôjdeme na Zemplín. Zemplín to je tam, kde si celkom na východe, a Zabova na Zemplín, keď sa prechádza cez Slanský kopec, cez Narvol. Tak tam je župný kamen, no a to Zemplínčania už tak vedia, že keď príde takto súdi, tak sa mu láskavo prihovoria a znaš. To keď tot kameň prejdeš, tá šumnejší môžeš buď, ale múdrejší nikto nie. Natúry Zemplín, to sú také natúry, viete, ja som tiež na Zemplíne narodený, tak trošku to poznám, lebo to raz na Zemplín sa povie, toto dom, to keď ja postavím, toto bude dom. A to vútory také, co nikto dom nepostavil, ani nepostavil. Pesnička sa raz dva spieva, tak me ohovariajú dobre mene žeza. Toľko z dialektu alebo z nejakých zvyklostí, ja vám teraz prezradím, že muzikanti vám zahrajú podľa toho, ako hrali cigánsky muzikanti pre súbor Strašťan nekedy v roku 52. Čiže si vypočujete klasické zemplínske melódie v interpretácii dobrých cigánskych muzikantov. Zatím vám dievčen sa zatancujú karičku, lebo ste dneska videli len dva kolesové tance. A mladinci dajú vyšlieského verbu, potom trošku podať flašku, čardáš a budeme sa poberať buď na pivo alebo domov. Bavte sa dobre.
tohto miesta by som sa v mene všetkých tu prítomných chcela veľmi pekne poďakovať všetkým účinkujúcim a účastníkom folklórneho súboru Železiar z Košíc a zároveň by som im chcela popriať aj do ďalších rokov veľa úspechov, veľa šťastia, veľa zdravia a aj šťastný návrat domov. Ďakujem pekne a vám, milí priatelia, ďakujem za pozornosť. Ja Vládka nebudem boskávať, ale postískam ho. Ja vám prajem všetko dobre, naozaj ešte príjemné strávenie tohoto večera. Včera som rozprával slova, ktorým som začal koliesko 2021 a bohužiaľ dnes musím povedať tie záverečné slova, ale nedá mi rýchlo prebehnúť tých 30 rokov, pri tých 15 alebo 16 som bol osobne ako starostou obce Kokava nad Rimavicou a naozaj nedá mi nepoďakovať všetkým tým, ktorí sa na tom koliesku zúčastňujú od Ivana Murína, všetkým kamarátom, známym, kolegyniam, kolegom, sponzorom, priateľom, ale aj vám účinkujúcim, ktorí dávate tomuto festivalu naozaj kredit vážnosti, zodpovednosti a krásy. Za všetkých Kokavčanov, za všetkých, ktorí chodia na koliesko, srdečná ďaka, Vlado, cez teba na tie ďalšie súbory, ktoré tu budú na týchto doskách tancovať, spievať a zabávať nás, divákov. Ďakujem pekne. Ak mi dovolíte, po východňarsku. Pán starosta, ďakujeme vám všumne. Ďakujeme všumne všetkým vám, čo ste tu s nami doteraz vytrývali. Chcem povedať podekovanie aj tomu, kto sebe spomenul pozvať tu náš súbor, bo my tu za to mohli náš východňarský folklór ukázať. Ozaj ste mali s nami dobrú veku, naj vám ustane, maj ste ešte šubný večer a budeme ešte báli ste všetko ešte ešte nakedy tu v Kokave na Koliesku s vami stretneme. Dovidenia. Thank you.